No, už sme tu. A čo vy tu, deti? Prišli sme k vám bývať. No tak vítajte u nás, detičky moje. Prečo si mi nepovedal, že prídu dnes večer? Prichystala by som privítanie. Ja som hovoril, a ty si nepočula, keď tekla voda, keď si... Neklam. Ne ste holodná. Urobil vám dačo na jedinia? Ja by som si dal dačo. Slňa moje, mám pro tebe studeninu. Poď. Jež, muškátom. Čo to je? To je hospeninka, to si musíš ochutnať. Nie, ja také nejem. Tak ti urobím niečo iné. Ale ja som tak trošku hladný. Najprv vás pôjdeme ubytovať. A to je všetko, čo si si priniesla? Nie, pár vecí zostalo ešte v aute. Dobrý, ale keby ti niečo chýbalo, srdiečko moje, tak mi stačiť povisti. Aha. Mamka je na teba stále nahnevaná? Čo ti budem hovoriť, chlapče? Nie, že len spím na gauči, ale začalo sa u nás muškatové obdobie. Do všetkého jedla strúha muškatovej orech. A vieš, aké ho neznaša? Viem. Tretí deň doma nič nejem. Žijem na bagetách z obchodu. Čom si dačo nenaváriš? Však som varil. Predstav sa mi. Len čo som odskočil na málo, vrátim sa. Už tam bol nastruhaný orech. Čo si jej urobil, že je taká je? Neviem, proste každé slovo pre ňu je prekážka. Ty a ospravedlnil si sa? Hej, bo to pomáha. Hoď si nič nezrobil, treba sa ospravedlniť. Hej, nič nepomáha. Len vzdychne, vstane, odíde do vedľajšej izby a buchne dverami. Tak som si tak pomyslel, čo keby si ty s ňou porozprával sa. Počkaj. A ty si nás tu iba kvôli tomu zavolal? Nie, to vyšlo celkom náhodne. Znáš to.